A nikdy som nezradil, preto aj moto mojej kampane bude Andrej Danko, prezident, ktorý nikdy nezradí. Vieme byť garancia toho, čo nevie byť žiadna politická scéna, vrátane Smeru. A to je to, že nikdy nebudeme vo vláde s Bugárom. Ako chce Pellegrini zabezpečiť vládnutie štátu, keď 3 mesiace my tu rokujeme o jednom zákone 14 dní? A nech Peter Pellegrini o mne hovorí, čo chce. Nikdy som žiadnu jeho kauzu, či to bol Dom Perignon a mnohé iné, nepoužil na to, aby som ho potopil. Chcete slovenský výraz? Som nasratý. Rozumiete? Som nasratý. Ja som nešiel do vlády preto, aby Pellegrini 3 mesiace bol alibista a stal sa prezidentom. Mne niečo iné pri koaličnej zmluve bolo deklarované. Pre mňa Korčok ako Pellegrini rovnaký. Ja vám poviem teraz. Lenže Pellegrini, a teraz to poviem tu prvýkrát, dovydieral pri vzniku vlády Fica. Fico mu musel slúbiť, že ho podporí na prezidenta. Ja to rešpektujem. Preto som povedal aj zástupcom našej vlády, a to ma nasral aj Pellegrini, že som mu povedal, čo ty sa vyjadruješ k môjmu semaforu, ty si kedy vysvetlíš svoj Dom Perignon. Ja viem každé svoje euro zdokladovať, ale sa pozri do zrkadla, ty si o mňa ústa neutieraj. Martina Šimkovičová koho vie odvolá? Keď povie, že nepôjde buzíkom na pochody peniaze a pôjde na filharmoniu, robí. Že sú tam pekné študentky, tak vám odpúšťam.